Dámy a páni, prichádzajú moderátori dnešného večera. Marcel Forgáč a Milan Junior Zimníkoval. Pekný večer vám všetkým. Ahojte doma, ahojte tu v štúdiu, servus. Ahojte na celom Slovensku. Aj celú Európu, aj Ameriku, všetko, celá Zemeguľa, Mliečna dráha, ahoj, dobrý večer. Dnes sa budeme rozprávať o tanci. S tancom teda nemáme bohviaké skúsenosti. Ty tancuješ rád? Áno, rád, ale zas ruší ma hudba pri tom. Nie, ale ako... Ja keď som mal takéto objemové obdobie, takých 130 kg, tak mne vtedy statik zakázal tancovať. Áno, v paneláku to nie je také jednoduché. Nie, jednoducho, čo sa týka tanca, naša spoločná tanečná skupina sa volá Arytmia. Ale tu sme vymakali až teraz. Začínali sme v tanečnej skupine, ktorej sme veľmi spontánne dali názov Každý inak. The protipohyb. Ale teraz s Arytmiou žneme naozaj obrovské úspechy. Veľmi sa tešíme, že dnes privítame dvoch špičkových tanečníkov, každý tak trošku vo svojom odbore a každý tak trošku inak, ale myslím si, že dohromady jedna veľká tanečná synergia a dobrá zábava aj počas celej relácie. Ja sa na nich teším, Marca sa na nich teší, vy sa na nich tešíte a verím, že aj vy doma. Ja sa tak teším, že neviem, ktorý príde prvý. A ja ti prezradím, že to bude tanečník a zároveň partner našej kamarátky Adely, Peter Modrovský. Ahoj, servus, čau. Čau. Marcel, Peter. Ahoj, Marcel, Peter. Vítaj nás. Vítaj. Čaute. Čo máš nové? Fúha. Košelu. To je práve staré, všetko vyšúchané. Radi ťa vidíme. Dnes bude reč aj o tanci. Toto je naozaj veľmi výnimočná relácia, kedy sa budeme rozprávať o nejakom pohybe. Nebude to len o tvojich príbehoch. Prosím ťa, nevedel by si juniora trošku tak ako dať do laty potom? Naučiť ho nejaké kroky? A tak junior vie, pokiaľ viem, tancoval v detstve. Čo neznamená? Medvečku, daj labku. Daj labku, no neviem, tak... No, neviem, čo robiť na tom. Vieš čo, dobre, budeme sa sústrediť najskôr na teba, dobre? Fú, na mňa nie. Áno. Aj sme sa sústredili v uliciach. Tak. Okej. Už sme sa na teba pýtali. To sa bojím. No, ja by tebou trošku by som sa bál. Pýtali sme sa na teba a v súvislosti samozrejme aj s Adelou, že Peter Modrovský, slovenský tanečník, tvorí pár s kým? Ulica odpovedala? Tak toto dopadlo. Peter Modrovský tvorí pár so známou slovenskou moderátorkou. Viete, ktorou? S Helenou Vondráčkovou. Peter Modrovský už niekoľko rokov tvorí pár s jednou známou Slovenkou. Viete, s ktorou? Vieš, s ktorou? Dara Rollins. Peter Modrovský? Nie. S Darou žije rytmus. Z čoho žije rytmus? S Darou. Si Saskovská. S kým je Adela Banášová? Adela. Tento, čo hrá Tomáš bez deda. Peter Modrovský už niekoľko rokov tvorí pár s jednou známou Slovenkou. Vieš, s ktorou? Puškárová. Puškárovou? Áno. Peter Modrovský tvorí pár so známou slovenskou moderátorkou. Viete, s ktorou? Ilona Čáková. Kto je to Peter Modrovský? Spieva. Spieva. On spieva aj tie cigánske piesničky naše. Peter Modrovský už niekoľko rokov tvorí pár s jednou známou Slovenkou. Viete, s ktorou? Úplne podobnou mne a strašne jej fandím. Podľa nosa poznáš kosa. Ako sa volá? Banášová. Ešte raz? Adela Banášová. Kto je Peter Modrovský? Ani toto neznám. Taký spevák, alebo... Ako vyzerá? No, fajn, vypašený. Pasený je? Peter Modrovský už niekoľko rokov tvorí pár s jednou známou Slovenkou. Viete, s ktorou? Je to Janka? Ktorá Janka? Z Petržalky, Horvátka. Horvátová, no, aby sa neurazila, že poviem Horvátka. Kvetka. Sa mi zdá, no. Či Janka Hospodárová? Alebo Janka Hospodárová, alebo Kvetka, z tých dvoch. Povedzte mi, Peter Modrovský tvorí pár so známou slovenskou moderátorkou. S ktorou? Čo ja viem, tak sa všetky pomenej nepoznáme. Ja neviem, môže to byť Elena Vacvalová. A môže byť aj tá.
Môže to byť Adela Banášová? Čo ja viem, to je ťažko. To ne. Prečo tá ne? Čo ja viem, veď tá paktuje s oným, ne? A s kým paktuje tá Banášová? S Vajdom, ne? Peter Modrovský už niekoľko rokov tvorí pár s jednou známou Slovenkou. Viete, s ktorou? Peter Modrovský. S tú nosatú. Jaký je? Banášovú, Adela Banášová, že? Je to ona? Peter Modrovský tvorí pár so známou slovenskou moderátorkou. Viete, s ktorou? Peter Modrovský. Ja si ženy nevšímam. Všímate mužov? No, nemyslím tak, ale že čo už teraz si navšímam, keď už je človek hotový. Peter Modrovský tvorí pár so známou slovenskou moderátorkou. Viete, ktorou? Petr Pokovský. Pokovský, Modrovský. Modrovský. On robí v televíznych novinách. On chodí na 7 hodín, správa. Potom aj v kriminovinách on je. Na Jojce, tam on sa tam chodí. Čo on je v Markize v Jojke? Áno, aj tam on chodí. On robí všetko, on robí ten Prokovský robí. Preto som vás predstavoval. Ja, jasné. Toto je u nás taký... Neboj sa nič, toto je u nás taký vytriezováčik, vieš, že človek má takú predstavu, že ako asi ho vníma tá verejnosť a potom zistí, že všetko je úplne inak. Som promiskuitný, som zistil. Dve veci z toho vznikli, že môžeš si vybrať, akože diapázon široký, to je jedna vec, a druhá, že či povieš doma, že si tu bol. No, ešte sa nepodpísal zmluvu, takže... Bojím sa, že toto už neotajíš. Peťo, ďakujeme, že si prišiel, nech sa páči, posad sa. Peťo Modrovský je skôr na tradičné žánre, mohli by sme to takto povedať, alebo teda tancuje skôr štandardné, spoločenské tance? No a príde človek, ktorý tancuje, v podstate odtancuje, aj nikto nie je dokonalý, čokoľvek poviete, odtancuje takisto. A to je taká trošku... Ako jemu, keď povieš, on odtancuje zemiakovú placku, hej? To je stvárni? Prichádza zemiaková placka a bude tancovať ako Jaro Becker napríklad. Jaro Becker! Ahoj. Ja som čakal, že Jaro príde, vieš. Kedy si hlava jedného obrovského naozaj... Tak ja mám na to kostým. Jasné. Kedy si to bol naozaj jeden úchvatný projekt, ktorý sa volal Spin, tanečná skupina, ktorá naozaj fungovala... Kedy si to bol jeden úchvatný, dneska je to obyčajné tučné hovado. Ale, no, dobre. Když nesmejú sa, takže je to pravda. Ja viem. Ja som povedal. Tanečná skupina Spin. S kým, s čím? Spin. Áno. Proti komu tancujú, je jasné. Keď sa Peter Modrovský opýtal, s kým, s čím Spin, vyzeral, že s každou. No, Jarko, že my sme sa na teba pýtali v uliciach. Kto je Jaro Becker? Čím sa živí? To sa pýtam každé ráno. Viete, kto je a čím sa živí Jaro Becker? Jaro Becker? S rýskama. So salátom. Vieš, kto je to Jaro Becker a čím sa živí? Jaro Becker. Voľaký pekár, svetoznámy. Torty pečie. Becker. No. A viete, čím sa živí Jaro Becker? Tenisom, nie? Čo vyhral? Pohár, Stanleyho pohár. Viete, kto je Jaro Becker a čím sa živí? To takisto sa pýtate, odkiaľ som ja. A neviete mi odpovedať. Ale Jaro Becker je známy. Jaro Becker? Záhorák? Viete, kto je to Jaro Becker a čím sa živí Jaro Becker? Jaro Becker? Jaro Becker. Ten tenista není? To není, to je Boris Becker. A Jaro Becker? Jaro Becker? To je jeho bratra si. Čo robí? Čo to tak môže takom robiť? Tak asi ho učí ten jeho bratr tenis rád. Vieš, kto je Jaro Becker a čím sa živí? Jaro Becker, čím sa živí? Môže byť bohatý, alebo môže byť aj chudobný. Čo sa môže stať všetko? A Jaro Becker ako vyzerá? Trochu, no, ešte mladý, ale trochu taký, no, starší, no. 39 rokov, 40. Vlasy a oči má aké? Oči môže mať hnedé, alebo modré, alebo vlasy môže mať hnedé, čierne. Si farbí vlasy? Nie, ťažko. Čierne, biele, čierne. Nie, že môže mať, aké má vlasy. Dlhé, krátke. Kto je to Jaro Becker? Čím sa živí Jaro Becker? Jaro Becker?
On sa živí tým spevom, alebo sa živil, alebo taký nejaký akože spevák, kvázi herec, v tých nejakých vystupoval v tých reality show. Ako není to celebrita vôbec, ale je dobré. Kto je a čím sa živí Jaro Bekr? Čím sa živí Jaro Bek? Jaro Bekr. Bekr? Jaro Bek. No, so všetkým sa živí. Čím? Slimákov, hadov, psov a všetko možné, ne? Všetko zje? No, teda čo? Čo mu dojde? On všetko zjedá. A on má po svojom boku známu slovenskú herečku. Koho? Ako sa volá? Slávnu Shakira. Pozdrav Shakiru, keď... Wow. Jaro, tak toto jedno ti naozaj dosť závidíme. Aj keď musím povedať, že tvoja partnerka Monika Hilmarová je dostatočne krásna žena. Naozaj veľmi pekná, ale tak Shakira je Shakira. Mi to nič nehovorí. Chlapci, poďme rovno do ulic, pretože pripravená je prvá otázka. Prvá otázka znie, povedzte ľubovoľné vybrané slovo. Ale nehovoríte, neodpovedáte vy, pozri sa tu. Fú, som sa zapotil. Toto sú naši adepti, ktorí tu v štúdiu a potom... Ja nepodpíšem zmluvu, vieš. Chalani, zo 7 respondentov na ulici, koľky to budú vedieť? Peťo je prvý v poradí na našej tabuli, tak mu dáme aj šancu a priestor ako prvému. Peťo, čo myslíš? Zo 7. Neviem, ja by som radšej dal taký prieskum, či by sme nezrušili tvrdé I a podľa mňa by som dostal veľa podpisov. Ale vieš, je už viacero aj slovenských jazykovedcov, ktorí akože uvažujú nad tým. Sem za. Ja neviem, podľa mňa dvaja. Dvaja hovoríš, hej? Dvaja, dajme dvaja. Ty si chodil na gymnázium, čo? No, ani ne. My z učňovky dáme jeden. Ty máš akú učňovku? Ty si spomínaj... Mechanik automatizačnej techniky. Chlapci, poďme do ulic, lebo už nás tam čakajú, už tam prešlapkávajú tí naši respondenti. Už klopu, halo. Už klopu, ale ešte predtým potrebujeme samozrejme... Ale tak nepotrebujeme, považujeme za inteligentných aj našich hostí, aj našich návštevníkov a divákov tu v štúdiu. Jedno vybrané slovo, na to by si spomenul naozaj každý. Po F. Fixka? Poďme do ulic. Povedzte ľubovoľné vybrané slovo. Jaké ľubovoľné? Hociaké vybrané slovo. Meno? Vybrané slovo. To je jaké vybrané? V slovenčine máme vybrané slova. Abecedu, lebo čo? Abecedu mám povedať? Vybrané slovo. Čo ja vím? B. To je slovo? Ahoj. To je slovo, ne? A to je vybrané slovo? Asi áno. Prečo je vybrané? Vybrané, lebo to sa hovorí nejvác. Ahoj. Povedzte ľubovoľné vybrané slovo. Ľubovoľné vybrané. Ďateňele. Povedz ľubovoľné vybrané slovo. Ty kokos. A ja som Slovák, hej? A sme v Dunajskej strede. To bude hanba, keď teraz nepoviem vybrané slovo. Hoška. Ty kokos. Vybrané slovo. To je po tvrdé Y. Myslieť. Povedz ľubovoľné vybrané slovo. Vybrané slovo? Vybrané slova. Čo sú vybrané slova? Vybrané slovo. Vybrané slova sú I, I, nie? To sú vybrané slova. Ja som vedela I, ja, I, U, I, je, nie? Také dačo. Sú slova? Toto sú vybrané slova, nie? Povedz ľubovoľné vybrané slovo. Ľubovoľné vybrané slovo. Slovo. Je vybrané, je slovo. Prečo je vybrané? Lebo som si ho vybrala. Aké sú to vybrané slova? Také, čo si človek vyberie. Povedz ešte jedno. Pes. Vybrané slovo, no. Slovo byť? Je vybrané? Byť. Či je vybrané, to neviem, ale keď si ho vybere človek, tak je vybrané. Skúste povedať ľubovoľné vybrané slovo. Vybrané slovo po ktorých? Ľubovoľné. Ryba, rýchly, kryť. Povedzte ľubovoľné vybrané slovo. Napríklad Vladimír. Prečo je vybrané to slovo? Lebo sa volám Vladimír. Prečo je vybrané? To nevím.
Ešte ja som byl z toho, to je co, matematika, alebo slovenčina? Peter sa ujíma vedenia, 2 správne odpovede. Veľmi tesné to bolo. 1-0 v tejto chvíli. Chlapci, vaša úloha je ešte jedna, okrem toho, že ste určili počet tých, ktorí by to mohli vedieť. Peter, budeš vyberať najväčšiu halus, čo sme počuli. Najväčšiu halus? Poslednú. 7. Dobre. Druhá otázka znie. Kde okrem Slovenska ešte ležia Tatry? Koľko to budú vedieť? Začína Jaro, leto, jesen, zima. Jaro, poď. Zo 7. Tak dám tu dvojku tvoju asi. Daj dvojku. Ja dám asi Dvojku. Kradni dvojku. Peťo? Ja dám 0. Ty dáš 0. No, sa tak lepšie zakruškuje. No. Man in head, takzvaný. Man in head, no. Schválne, no. Kde ešte okrem Slovenska sa rozkladajú alebo ležia Tatry? Junior to preverí u našich divákov. Češ, chłopáku. To je, že ahoj, chlapče. Ahoj, chlapče. Ahoj, chlapče. Tak kde ešte môžu ležať Tatry? V Poľsku. Tak je, Baržo, šumne. Kde okrem Slovenska ležia Tatry? Pod Dobšinu. Nie. Okrem Slovenska. Aha, okrem. V Bratislave. V Česku. A Bratislava je kde? Na Slovensku. Ja sa pýtam, kde okrem Slovenska ležia ešte Tatry. Aha, napríklad v Afrike. Kde okrem Slovenska ešte ležia Tatry? Poláci. Polsko, sa mi zdá. Kde okrem Slovenska ešte ležia Tatry? Tatry? Máme ich na Slovensku a oni tak trčia ešte niekam inám. Do akej krajiny vykúkajú? Čechy? Ja nevím, Čechy, Vídeň? Nevím. Tak môžem povedať Čechy, Vídeň. Boli ste už vo Viedni? Byla som raz iba na nákupu, ako v obchode, keď tak. Videli ste tam tie Tatry? Ne, lebo ja som byla po obchodu. Po obchodoch, len jedine. V Českej republike ste videli Tatry? Aj tam som byla len po obchodoch. Kde okrem Slovenska ešte ležia Tatry? Okrem Slovenska? Na poľskej strane. Kde okrem Slovenska ešte ležia Tatry? Iba na Slovensku, na strednom. Kde sú presne? Nejaké mesto pod Tatrami poznáte? Banská Bystrica. Povedzte mi, kde okrem Slovenska ešte ležia Tatry? Nejaké alpské, nie. V Rakúsku, nie. Neviem. Tatry máme kde na Slovensku? No nízke sú toto vysoké Tatry. No. Tie vysoké tam ťahajú sa kam ešte? Jo, do Polska, no. Máte pravdu. Kde okrem Slovenska ešte ležia Tatry? Tatry. A všaké vysoké Tatry, dolné Tatry a ten auto Tatra bol, ten veľký auto Tatra a náves, čo nosil tieto panely. Viete, čo je to, ne? Viem, ale kde ešte ležia Tatry? To je náš sused. Kto? Jak? To je náš sused. Náš sused. Náš sused je Ág-Pišta je môj sused. Naša kolegynka Švárna chcela vedieť, tak sa dozvedela. Vidíš. No, koľko sme mali správnych odpovedí? 3 správne odpovede sme mali, to znamená, že je vyrovnané. Jaro Bekr získava v tomto kole bod. Chlapci, skúsme ešte najväčšiu halus tohto kola. A ja mám suseda Pištu, takže dolné Tatry 7 by to mohla byť. Dobre. Mohli by sme si pripraviť prvé kolo otázok na jedného z našich dvoch hostí. Jarino bude prvý. Jarino bude prvý? Dobre, chlapci, je to tak, obaja. my sa pýtame, vy odpovedáte, čo je klasika a len áno, alebo nie, dobre? Či je to pravda, alebo to nie je pravda. Tak prvá pravda, teda prvá otázka je... Prvá pravda. Tak, môžem? Tak, druhá. Dobre.
Je pravda, že Jaro bol v mladosti veľmi, ale veľmi hamblivý. Áno alebo nie? Naraz ukazujete. 3, 4. Pozerám, 3, 4. Áno. Áno? Jarko, to vážne? To by som nikdy neveril. Ani ja. Nie, bol som. Ako sa to prejavovalo? Takže som bol, napríklad na rande som dokázal 2 hodiny byť ticho. Bolo to vždy prvé a posledné rande, takže neviem ďalej, jak to bolo. Ty som mal vždy 2 rande v jednom, hej? Áno. Ja som vedel, do čoho idem, takže som bol v pohode. Či ty si prišiel, si Tíško obdivoval? Áno, ja som vždy ma niečo napadlo, že čo by som mohol povedať a potom, že ne, to je trápne. Tak potom som zase bol ticho, rozmýšľal, že čo by som povedal, zase ne, to je ešte horšie. Tak chvíľku, tak sme sedeli, tak sme pili, vieš, zase som tam niečo, potom objednal som, vlastne trtko. Ako moja Zárka hovorí, trtko makové. Viem si predstaviť, že tie trápne chvíle ticha na tom rande. Ideme si zatancovať, veď nehrajú. Aha. To bolo, no. A zase, keď si v kine, tak to nie je zle. Jaj, dobre. Dopíš mu jednu správnu. Výborné. V kine je to sranda, no. Daj si okamžite ruku dole z môjho kolena. Nie ty. Poďme na ďalšiu otázku. Pripravte si, chlapci, výpravcovia. Je pravda, že Jarovi dáva inšpiráciu hlavne jeho malá dcéra, Zárka. To je také, že malá domov. Jasné. Áno, bola taká prihrávka v podstate. Malá dcera domov. Zárka je veľmi, veľmi čarovné dievčatko, princeznička. Ona je veľká princezná, no. To sú všetko také situačné, akože vtípky, lebo proste vždy to vyplyne z niečoho, čo robíme. A napríklad chodíme, samozrejme, že ja ju berem vždy na záchod, nepošlem ju samú, pretože viem, jak vyzerajú tie misy. A tak tým pádom vlastne ja to všetko vyutieram, ona sa nesmie ničoho držať, ona takto stojí proste. Ja to všetko tam vyutieram, potom chytím, vyzlečem a držím ju nad tým záchodom proste a vtedy máme veľmi intimnú chvíľku. Hlavne, keď má veľkú, Zárka je na veľkej, tak to pozeráme na seba, Zárka pozerá na mňa a bolo teraz, keď sme boli na dovolenke, tak Zárka iba tak tlačila. Som videl, že úplne červená bola. Ja som tak na ňu pozeral, že čo, už som aj tak počul a cítil, že už aj niečo sa podarilo. A v tom Zárka, že tati. A ja, že čo je? Ona, že máš krásne oči. Tak tých situácií záchodových bolo viac. Ináč, ty vieš presne, keď sme išli z lyžovačky poslednej. A chuďatko Zárka dostala takú črevnú chrípečku trošku. A bolo toho naozaj veľa, tých držaní už? My sme boli, dokonca sme boli aj v nemocnici kvôli tomu, ale jak sme sa vracali z Talianska, z nemocnice, tak samozrejme, že na tej diaľnici sme 100-krát stáli. A vtedy... To už taká vyštípaná celá, viete si to predstaviť? No, akože potom po tých 4 dňoch proste to bolo fakt, že hrozné, takže chudinka. Celé to vlastne, ja som si to predstavil, že nie, že my sme na tom záchode, ale ten človek, ktorý je vo vedľajšej kabinke, čo asi počuje, tak počuje, že prichádza niekto v Rakúsku, áno, Herr Fricu prichádza do kabinky s malým dieťaťom. Potom sú tam všetké zvuky, a všetko, potom toto, a keď sa začne s prepáčením vytierať zadok, tak to bolo iba o tom, že au, tati, nie, to bolí. Zatknú ma jak pedofila, takže... Ako hovoril Jozef Fritzl, kedysi som chcel mať pivnicu plnú vína, ale potom som dal prednosť rodine. Poďme ešte, čo dala Zárka. Idem v aute a niečo sme sa rozprávali a Zárka má stredné meno Mária. No je Zára Mária Becker. A začal tak, niečo som jej povedal, že Mária, hovorím, Zárka, to je tvoje stredné meno. Zárka takým úplne, lebo ona je úplne nadšená, teraz je v tom princeznovskom veku, tak ona je úplne taká hotová, že naozaj Mária, ona samozrejme pozná aj tie biblické príbehy a tým krásnym hlasom ona, že Mária, ako anielik, ja, že áno, Zárka, ako anielik. A tým istým hlasom pokračovala, prdla som si. Je to princezná proste. Ja mám ako...
Teším sa veľmi na princeznovské obdobie a moja manželka už s mojou princeznou začala, dostala také veľké, také rúžové prasiatko gumené, na ktorom sa dá skákať. Malo byť dieťa, ale robí to mamka a už išla mala spať a mamka hovorí dcére, že tak urob papá prasiatku a mala sa otočila na mňa. Spiknutie. Poďme na ďalšiu otázku. Je pravda, že sa bojíš lietania? Je to pravda? Bojí sa Jaro lietania? Áno, nie, ako to je. Jaro tvrdí, že áno, Peter, že nie. Peťo? Ale napriek tomu ty pomerne veľa lietaš. Viem, že napríklad do toho LA lietaš dosť často. Niekoľkokrát do roka. No ako to dávaš? Teraz už... Že máš také, že do Japane tie sedadla? Teraz som zo zdravotných dôvodov taký, že proste tento rok naozaj, že ani kvapka alkoholu, dokonca ani kávu nemôžem. Takže tento rok to lietanie je také, že prvýkrát v živote som lietel triezvy. Tak máš to pestré, no? Mám to hlavne, ako ja som to mal zariadenie, predtým to bolo také predletové kombo, typické. Vlastne došiel som na letisko, na hoci ktoré letisko, vedel som presne, kedy mi to letí, vedel som presne, kedy musím vychlontať tú veľkú whisky, aby som nebol opitý do lietadla, ale tam by som... Tam už, keď som došiel, vlastne už keď bolo... Si to mal vyrátané, hej? Ja som som sa zapojil. Ťa cinklo. Buchol som takto, zobudil som sa už, bola nejaké 3-4 hodiny letu, takže to už bolo dobre, tam som potom ja pridojil niečím vzadu a to som vydržal. Do toho LA to je horšie, lebo to je vlastne 14 hodín. Potom sú také nepoužiteľné príhody. Teraz, keď som išiel naposledy, myslím, prichádzal človek, ktorý bol vystrihnutý jak z príručky West Pointu, že takto vyzerá terorista. Proste okuliare, veľká bráda, ten ich domáci habit, takýto ruksak veľký, čo proste toto, a baganže. Jak vojenské baganže. A ja si jem a si povedal, že kokos, niekto má dneska blbý deň. Tak som dojedol, išiel som na ten svoj gate, tam som spokojne zaspal, zacinkalo, že už nás volajú do lietadla. Otvoril som oči, on stál oproti mne a že už nás volajú. A ja... Počkaj, v tom momente na šupu som vytriezvel. Musím si ho všímať, že keď nastúpi, alebo že keď nenastúpi, že okamžite volám pilota, všetko, nenastupujem ja nikam, ne. Tak normálne som za ním. A on jak išiel predo mnou, tak vyťahol si telefón, že a teraz odstúpil z toho rádu. Ale mňa tí ľudia tlačili, takže ja kúkal, ne? Všetko. A teraz, a on, že posun sa. A ja, že Jager, on, že sedím vedľa teba. S ruksakom, stále s ruksakom. Tak teraz chytil ruksak, dal podane. A stále mal tie čierne brýlky, mal stále čierne brýlky. Vtedy to už začalo, proste ja absolútne som bol takto. Akože, vedel som, že si nepustím nič, žiadny film, nebudem ho proste americkou produkciou znervozňovať. Konec. Takto som sedel. Takto, jak teba vidím. Ani kolu si nedal. Nič som si nedal, nič. Ani kolu, no. Viem, že som si dal 11 pív a nemohol som sa opiť. Ja som vypil. Tak, toto bola prvá vec. Druhá vec potom, že idem na záchod. Ja, že akože dobre, tak som tak uvoľnil, len si neber ten ruksak. Samozrejme, zobral som ruksak do sebou. Vezmi ma so sebou niekedy. Toto by som si s tebou hocikedy vymenil. Naozaj, že úplne som bol hotový. Počúvaj, akože, a to ešte áno, a potom som vlastne celé pochopil, že on bol trošku nervózny zo mňa, lebo ja už som sa tak balil, ja už som sa tlačil, že už východ, hovorím, že mne to už letí, že musím ísť preč od toho ruksaku jeho. A on, že halo, že vy ste boxer? A ja, že ne, že... Nie, čuvač. Ja som bol obyčajný ratlík vtedy, vieš. Takže my sme sa skoro spriatelili s tým. A píšete si? Nie, lebo... Nie. Tak si mal krásne, ale... Hotový som bol. Proste to lietanie, to ma zabije. V Londýne som zase tiež, akože... Je to niečo medzi tým, že som strašne cool, lebo som počúval iPod a potom samozrejme mal som už tú whisky za sebou. A tam vlastne... A vtedy presne lietali tieto dve aerolinky, vtedy lietali z Londýna do Bratislavy, ale jediná chyba bola vlastne, že jeden mal odlet o 18.00 a druhý 18.05. Samozrejme, že ja som si pozrel ten druhý, tak som sa veľmi vybral na ten gate a tam
pozerám, tam bol taký veľký plagát, tam, že dobre si skontrolujte svoju letenku, pretože idete vláčikom asi 17 minút, niekde, ja neviem kam, podľa mňa, asi do druhého mesta, do nejakého Liverpoolu. A že už sa nemôžeš vrátiť naspäť. A ja, že čo by som si tak ako mal kontrolovať, keď som si to pozrel, ne? tak som si tam nastúpil, samozrejme prvé vystúpil som z vláčiku rovno do baru, tam som si nejakú výsku. Zazvonili, že let do Bratislavy dá 15 minút hore, tak som sa postavil, stojím v tej rade, dám chlapíkovi, chlapík pozrie, že to nemáte sem. A ja, že čo teraz? On, že tu čakajte. Tak s niekým zavolal a vybavoval ďalších ľudí. A teraz už prešlo, že 5 minút, podľa mňa prešlo aj 15 minút, nikto nič. Zase dobehol policajt, mu zobral, sme išli takými katakombami, všetko toto. Dole ma čakalo policajské auto. Do policajského auta. A tam už sedel ten narab? Ne. A hovorí, to je on! To je on! To je ten boxer! Máme ho! To je ten boxer! Ne. A s tým policajským autom ma krásne prekľúčkovali pod všetkými lietadlami až ku našemu lietadlu. Mne sa raz stalo, že mi došla iba ručka s tým opáskami na tom pase a kúkam. Ten na pase normálne ti kolovala len tá ručka. Stratili týždeň, no ako tak odlomená. Počúvaj, to si A nebral si Adelu? Nebo, to ešte dávno, ale lete niekde do Singapuru, či na kľúčka, tak nevadí. O 2 týždne sa to našlo. Flíčok sa našiel potom? Presne si vizualizujem, jak čakáš na ten pás a naraz, moja rúčka. No poďme na ďalšiu otázku. Čo tam máš ešte, junior? Jaj, počkaj, ja sa spamätám z tej ručky. Je pravda, že Jaro je pôvodom Čech? Čo si dal? Tak má českých predkov, takto, áno? Áno, mám, tak sa to bere, no. Takže môj otec je z východných Čiech, ale samozrejme, že to je to priezvisko a meno, som bol potešený. Hneď som vedel, že som celebrita, keď ma volali do tejto relácie a hovorili mi Ján. Janko, počúvaj. Dobrý deň, pán Jan Becker. Ja, že prosím. Počkaj, no ale a keď ste s Monikou boli na obede? Moja obľúbená príhoda. Áno, moja obľúbená príhoda. Tak sme došli do vychyteného salašu, kde absolútne, že 15 minút neštekol pes. Ja už som sa dvíhal, že koľko idem preč. Ne? Potom zrazu som videl, že proste nejaká prevádzkárka, že takže dobre, ešte ostaneme chvíľku. A teraz došiel čašník a dal, že čo si dáte, pán Hilmer? Kyslé mlieko. Moniku by som chcel vidieť v tom Monika bola pod stolom, rehotala sa jak blázen. Ona volala všetky. A vy ste boli hneď kamaráti. S čašníkom, jasné. Máš tam ešte niečo? Áno, je pravda, že pán Hilmer je na diskotéke vždy prvý na parkete. Nie. Okay. Si tak profesionálne otreli, že už vlastne netancuješ, keď prídeš na diskotéku? Ja už strašne dlho netancujem a aj keď som tancoval, tak som to... Keď som bol mladý, tak áno, ale potom... Teraz sme sa vlastne za kulisy hovorí a najviac neznášam proste hoci, kde dojdeš, tak to neviem, ty máš určite, že povedz vtip a ja mám taký, že zatancuj. Proste, a to ja už mám, vieš, tá opička, vieš, akože to ne... Ale všímam si tých ľudí, veľmi rád. Na každej diskotéke si nájdem nejaké také miestečko, výklenok, kde sa upracem, zoberiem nejaký drink a v podstate pozriem. Ale to si myslím, že každý z vás, kto bol niekde v klube, na diskotéke, hoci kde, tak si myslím, že každý má odpozorované proste tie tanečné štýly tých ľudí niektorých. Ono existuje, lebo my s Marcelom poznáme niektoré a teraz je taká... Kazateľ? No, jasné. Počkaj. Jarko, nemohli by sme si ich tak nejako prebehnúť spolu? Poďme. Dobre, kde to spáchame? Tu. Dobre. Na to netreba veľa miesta, pretože bratislavské kluby sú zhruba takto veľké. Takže... My môžeme stať zadkom k vám a mať drink, akože. No, ty budeš ten Albánec, čo sa pozerá. On bude ten Albánec, čo sa pozerá. A my môžeme, postavte sa. Môžete sa postaviť aj vy ináč, lebo toto je veľmi, veľmi dobrý taký... Toto sa vám ešte hodí niekedy. Fakt, to sa vám môže hodiť. A keď to zamiešate? Postavte, je to úplne jednoduché. S nohami nebudete robiť nič, lebo tam sa nerobí nič. A to nemáte. Lebo babi majú... Ježiš, vy ste vysoký. 16 cm štekle. Poď sa aj ty postaviť. A to je... Sú proste tí kazatelia alebo hroziči,
Proste. Áno, hrozič. No, ideme hroziča. Houseová diskotéka. Potom, myslím si, to medzi tanečníky, tak to sa tak traduje v podstate, potom sú palacinkári. Áno. Na palcinkára úplne v pohode nadväzuje švihadlár. Potom môj obľúbený typek je typek, ktorý každého pozná. Okay. No to sú pištolníci. To sú pištolníci. Typek, ktorý každého pozná, je výborný. No jasné. Potom sú minimalisti, lebo tak tí buď stoja niekde, akože voľne pohodení, alebo sa operajú o bar a robia iba, že... To som ináč veľakrát ja. Minimalista. Sú ešte dievčatá, je taký tanečný štýl, ktorý ja volám Silicon Valley. To je, že dievčatá. Toto. Lebo a v Bratislave to Išperkové to robia, že... Babi. Ale nie moc, aby si nebuchli do čela, vieš? Som videl ľudí, čo majú radi geometriu. My to máme, že architekti. Áno. Takto? My máme s juniorom... Záleží podľa toho, čo si dajú. S juniorom máme radi tzv. Podpolianské laktíky ešte. To sa môže volať aj Rexona. A potom ešte existujú plavci. Plavci, tí sú jasní. A tak to bolo, počkaj. Nejaký kartári tam nejsú. Počkaj, kartári môže byť, ale ešte je tam jedna vážna choreografia a to je Na potoku prala. Áno. To je... Poďme na ulicu. Pripravené sú ďalšie otázky, chlapci. Aká je pracovná náplň pediatra? Aj. Moja téma. Oriešková, teda čo robí pediater? Čo robí pediater? Chlapci, schválne, koľky... Jaro vyhral predchádzajúce kolo. Peťo, koľky to budú vedieť? Tak skúsim 3. 3 hovoríš? Na Alexe pediatra. No dobre, tak 3. Jaro, tvoja odpoveď? Ja neviem, tak asi to 2 ostane pri 2. 2? 2 sme zapísali. No čo asi tak môže robiť pediater? Junior to už zisťuje u našich divákov a potom sa pustíme do ulic. Ja už vyšetrujem teda správnu odpoveď. Poďme na toho pediatra. Takže pediater lieči deti, čiže je to detský lekár. Výborné. Aká je pracovná náplň pediatra? Čo robí pediater? Vykusuje nechty na nohách. Však zákazníkom. Aká je pracovná náplň pediatra? Čo robí pediater? Pediatra? To je ťažká otázka. Pediatra robí... Môj sused. Pediatra. To opravuje bicykle. Pediater. Áno. A kto sa stará o detičky? Kto lieči detičky? Stará mamička, lebo mladí už nechce nič robiť. A to starí o tom starajú. Dávajú peniazy na drogu, na všetko. No, keď nedá, také ríze, jak had. Aká je pracovná náplň pediatra? Čo robí pediater? Pediater je detský lekár a vlastne stará sa o deti, keď sú choré a tak. Povedzte, aká je pracovná náplň pediatra? Čo teda robí pediater? Pediater. Stavebná firma. Aká je pracovná náplň pediatra? Čo robí pediater? Tako lieči. Koho? Asi psov a mačky. Aká je pracovná náplň pediatra? Čo robí pediater? Pediater. No tak to skúma občana. Čo na ňom skúma? Na tom občanovi? Jak myslí a jak sa chová k tému celému zrízeniu. Aká je pracovná náplň pediatra? Teda čo robí pediater? No tak samozrejme, že léči. Čo lieči? No ja myslím, počkajte, nohy. Ploché, alebo také niečo. Pedikúra, pediater. Ten záver úplne chápeme, ale isté je, že jedna správna odpoveď prináša opäť úspech Jarovi Bekrovi.
Tak, poďme vybrať najväčšiu halus, ktorá tam bola. Ten klasik, ten tá dvojka. Pediatra. Pediatra je tá, ktorá... Zaradené do našej hitparády a rovno môžeme naskočiť na ďalšiu otázku. Uvidíme, či sa Peťovi Modrovskému podarí vyrovnať. Čo vyrába farmaceutický priemysel? Môj ty Bože. No, jeden. Peťo hovorí, že jeden. Ja poviem, že 10. Nie. Bude ich 7 maximálne? Tak 7. 7. Lojziku, nedelej ze sebe volá. No schválne, koľko? Kokos, akože, tak 2. Tak 2. Chcel som, aby Peťo vyhral. A prečo? Ja aby vyrovnal. Aby tak, ešte nevyhral, aby vyrovnal. Nech je to napínavé. No ako ideál to nie je zlé, ale to neznamená, že nemôže vyhrať. Čo ak to bude naozaj len jeden? Keď tam je ten istý cast, podľa mňa vyhrávam. Farmaceutický priemysel. Sused Štefan, ukážte. Také jednoduché nebude. Nám je jasné, že vyrába medikamenty, liečiva. Ako si s touto otázkou poradila naša ulica? Čo vyrába farmaceutický priemysel? Anglicky viete? Ale robím teraz pre slovenskú televíziu, takže... Do flasa, nie som Slovák. Čo vyrába farmaceutický priemysel? Aký farma? Ja aj sliepky, kuráta. Čo vyrába farmaceutický priemysel? Tehly. Tehly? Áno. Aké? No, také biele. Čo vyrába farmaceutický priemysel? Ježišmarja, možná, že... Kondóny! Čo vyrába farmaceutický priemysel? Farma? Zvieratá, kde sú farma? Čo ten priemysel vyrába? Nevím, od krav mlieko. Čo vyrába farmaceutický priemysel? Farmaceutický priemysel. Do frasala, čula sem to. Farmaceutický. Honzo, co vyrába farmaceutický priemysel? Farmaceutický priemysel. Čo? Lieky. Čo vyrába farmaceutický priemysel? Auta. A automobilový priemysel potom vyrába čo? Tak auta vyrábajú. Tak čo potom vyrába farmaceutický priemysel? Auta. Keď vyštudujem farmáciu, tak vlastne vyštudujem čo? Školu. Akú? Vysokú. Akú? Čo vyštudujem? Čím budem? Automechanik. Táto mladá dáma, keď sa zahryzne, nepustí. Aj to je obdivuhodná vlastnosť. Jedna správna odpoveď a došlo k tomu nakoniec. Tak vidíte. Peťo Modrovský vyrovnal 2-2. Rozhodne sa až v záverečnom kole. Peter, vyberáš halus teraz? Tak tá posledná bola tak auta. Auta, hej. Takže auta do finále. Niekoľko otázok by malo smerovať aj na Petra. Opäť áno, nie? Tak, junior, nech sa páči. Mám takú poznámku, len sa potrebujem na ňu spýtať, že je pravda, že Adela s Petrom si kúpili zaujímavé knižky? Určite áno. Nekúpili sme si žiadne. Ja si dostali? No, sme dostali nejaké, ale ja tým, že mám dyslexiu, dysgrafiu, tak je to pre mňa väčšinou iný príbeh, ak tam píšu. Tak som to nejak neskúšal, ale tak nevadí. Mám iné danosti pohybové a to už. No ale akurát tým, že niekedy, tým, že už má troška viac kilov, tak Adel mi niekedy tak dáva, keď už večer by som nejak nemal moc jesť a jem, že ty už si čítal knihu, že liečivý pôz, ja kúkam, že ty už si čítala Hlad a smrť, takže ono si tak niekedy dávame. Lebo ona je cestou, že teda... Ideme na otázku ďalšiu. Je pravda, je pravda. Je pravda, je pravda. Je pravda, že Peter má 8 súrodencov a 8 maminiek? No. Tak to si vypočujem. Je to zvláštne, ale je to tak. Teda 9 so mňou. Hej. No je to celkom zábavné, tak som sa postupne nejak dozvedal o tom príbehu, aj keď teda, neviem, či to je, ale je to vtipné. Mamina robila celý život na železnici, robila tam vlastne vo vlakoch s prievodkyňou,
No ja sa pýtam, že a otec, že kde robil? Že on robil tiež sprievodcu, ale v tých liehátkových vagónoch. Ja kúkam. No a tak som začal zistiať vlastne, kde mám tých súrodencov a ak som zistil, že ktoré trasy on robil, tak to bolo Košice, Bratislava, až Praha a jednu trasu robil do Komárna a tam je odtiaľ sestra, ktorú takisto pozdravujem, takže a to znie ako také sci-fi, ale naozaj doprial komfort vlastnej matky, ako hovorí Polívka. 9 matiek, 9 detí, no a traja sme sa stretli a všetci sme Petrovia, Modrovský alebo Petra. A môj otec je tiež Peter Modrovský. Takže ste mohli mať ICčko. International Train Modrovský. Takže sa to dalo. Na tretiu kolaj prichádza Modrovský, Rýchlik Modrovský. Poďme na ďalšiu otázku. Je pravda, že Peter býva námesačný? Určite. On aj šoferuje, nielen býva. Tak námesačný. Bývaš normálne riadne námesačný? Tak záleží, čo zjem. Ale taká posledná príhoda, to je skôr taká nejaká choroba z povolania, by som povedal. Tak som spával na chrbte. No a samozrejme priateľka, že otoč sa, lebo väčšinou chrápe, keď som na chrbte. Tak ja som sa postavil, otočka. A som ďalej. Peťo, Jarko, ja vás chcem nejako poprosiť, junior, on má pomerne veľa tanečných skúseností a myslím si, že naozaj je tu veľký nepomer v tom, čo by som dokázal ja na tanečnom parkete, čo by dokázal junior, ale nemohli by ste mu tak teraz ako profesionálne natrieť, aby trošku ho zničil niekto? Nevedeli by ste to zariadiť? Zariadiť to viem. Peťo, prosím ťa. Mati. Čári mári, fuk. Bolo to hodné potlesku, ale fajn, ale povedzme si pravdu. Toto by dokázal aj Jack Russell. Neveríš? Alenka, čipsy, nech sa páči. Sledujte.
Super. Poďme do ulic, nie? A ty k tabuli. Posledná otázka pred nami. Odprezentuj našim hosťom aj televíznym divákom. Čo sa budeme pýtať? Mám jeden problém, neviem správnu odpoveď. Ale čítať môžem. Hovor, pomôžeš mi. Napíšeš to tam. Dokončíte známe slovenské porekadlo. Kade vietor, tade... Koľky to budú vedieť? Napadlo ma viacero variant, ale... Kto inému jamu kope, ten je hrobár. 3. Dobre, 3. 4. Jaro, ideš druhý. 2. 2. Dobre. Kto to vyhrá? No, chlapci. Ale najprv potrebujeme zistiť správnu odpoveď. Junior, nabehni, pozri, ako to vyzerá v tom prednom rade. Kam? Vietor tam? Ja teda netuším, tak prosím ťa, pomôž. Plášť? Je to správna odpoveď? Tak, áno. Dokončí známe slovenské porekadlo. Kade vietor, tade... Kade vietor, tade pálenka. Vie. Lebo na Slovensku sa pije. Všade. Vo veľkom. To kedy hovoríš? Ja každý deň, aj dneska. Viete mi dokončiť známe slovenské porekadlo? Kade vietor, tade? Plášť. Čo to znamená? To sú takí ľudia, čo sú natoľko konformní, že sú schopní prispôsobiť sa čomukoľvek. Dokončite známe slovenské porekadlo. Kade vietor, tade... Kade vietor, tade... Púšť, lebo tak... Dokončite známe slovenské porekadlo. Kade vietor, tade... Tade ruka? Dokončite známe slovenské porekadlo. Kade vietor, tade... Niečo, to poviete vy. Kade vietor, tade... Alkohol s nama furt, však my furt pijeme, my furt chlastáme. Dokončite známe slovenské porekadlo. Kade vietor, tade... Kade vietor, tade... Aj to oblečenie... Plášť. Dokončite známe slovenské porekadlo. Kade vietor, tade... Torta, de? Kade torta? Kade je torta? Čiže ako to hovoríme? Kade vietor, tade... Tade... Možno to máte doma v skrini. Prší kabát. Prší kabát. Takže ak sa to hovorí, kade vietor, tade... Prší. Veľmi tesne sme ostali pri dvoch správnych odpovediach a to znamená definitívnu výhru Jara Bekra o jeden jediný bod. Blahoželáme. Tri body, 2 body pre Peťa Modrovského. Toto je najspravodlivejšia súťaž, ako ste tu mali, lebo my sme si vlastne natypovali takto a vyhral som to jak. Tesná výhra, ale chlapci, myslím si, že tento výsledok nebol nejakým motívom, prečo ste sem prišli. A dúfam, že sa vám u nás páčilo. Ešte vás čaká záverečný výber najväčšej halúze tohto kola. Tak, Peťka. Peťka asi, no. Tak, nalejme si. Peťka. Peťka vybavené. A teraz pravda, za čo ste tu boli, darčeky pre vás. No, poď, odovzdávaj. Mám nachystané darčeky, niekto, kto vás nemá rád. Obrázok pre ženatého muža. Áno. Tak, Jarinko, tvoje, páči sa. Ďakujem, ďakujem. Ukáž pekne na kameru. Na toto je špeciálne balenie, toto by mala byť lepka, pretože tu vo vnútri je, že že nemám rozum. Ty to babkina čapica, hej? Mozgová šiapka. Tu musíš si dať na hlavu, Petrik, toto pre teba. Daj si mozgovku. Už vypratá. Mozgovku? Daj si mozgovku, no. Veľmi dobre, veľmi dobre. Trošku hemisféry ešte posunúť. Bude to fajn. Hannibal Lecter má rád tú čapicu. Dobre, chlapci. No a teraz pozývam aj vás, aj našich divákov tu štúdiu, ale samozrejme aj vás doma pri televíznej obrazovke. Poďte sa pozrieť na kompletnú 5-člennú haluzácku nomináciu. Tu je kompletná Peťka. Povedzte ľubovoľné vybrané slovo. Napríklad Vladimír. Prečo je vybrané to slovo? Lebo sa volám Vladimír. Prečo je vybrané? To nevím.
Ešte ja som byl z tohoto. To je co, matematika alebo slovenčina? Kde okrem Slovenska ešte ležia Tatry? Tatry. A však je Vysoké Tatry, Dolné Tatry a ten auto Tatra bol, ten veľký auto Tatra a náves, čo nosil tieto panely. Viete, čo je to, ne? Viem, ale kde ešte ležia Tatry? To je náš sused. Kto? Jak? To je náš sused. Náš sused. Náš sused je... Ák Pišta je môj sused. Aká je pracovná náplň pediatra? Čo robí pediatr? Pediatra? To je ťažká otázka. Pediatra to robí pediatra. To opravuje bicykle. Pediatr. Áno. A kto sa stará o detičky? Kto lieči detičky? Stará mamička, lebo mladý už nechce nič robiť. A to je to starý. O tom starajú. Dávajú peniazy na drogu, na všetko. No, keď nedá také ríze, jak had. Čo vyrába farmaceutický priemysel? Auta. A automobilový priemysel potom vyrába čo? Tak auta vyrábajú. Tak čo potom vyrába farmaceutický priemysel? Auta. A keď vyštudujem farmáciu, tak vlastne vyštudujem čo? Školu. Akú? Vysokú. Akú? Čo vyštudujem? Čím budem? Automechanik. Dokončite známe slovenské porekadlo. Kade vietor, tade niečo. To poviete vy. Kade vietor, tade alkohol s nama furt, však my furt pijeme, my furt chlastáme. To bolo všetkých 5 dokrútok. A už tu naši diváci v štúdiu vedia, že ich čaká náročná, zodpovedná, ale tak ako veľmi rýchla úloha povedať číslicu tej dokrútky, ktorá sa im páčila najviac. Prvá, ktorá získa 3 vaše hlasy, sa stáva víťaznou. Dvojka. Dvoječka. Tiež dvojka. Tiež dvojka. Dvojka. Tak toto boli konfry, toto bolo veľmi rýchle. Neznám to vyšlo takto. Blahoželáme a zároveň oslovujeme hlavného aktéra tejto dokrútky. Ak ste sa spoznali na adresu, ktorú vidíte aktuálne na svojej televíznej obrazovke, sa nám ozvite. Pripravených pre vás máme, ak sa vám podarí s nami skontaktovať, 111 €. Dobrý motív, čo poviete? Mne ide druhý film, že som náhodou sused pána, ktorý vyhral. Sedím, pozerám, nikto nie je dokonalý a zrazu, že môj sused, Pišta. Áno. A ťa zobudí. Ale ideme dať ďalších 111 € a to za to, že nám posielate otázky. Tentokrát to bude Anna Chromeková z Bratislavy. Ďakujeme. Posielame 111 € a vy posielajte ďalšie otázky. Ďalšie námety na to, čo by sme sa mali v našej relácii v uliciach pýtať. A toto je ešte moment, kedy sa samozrejme chceme aj rozlúčiť s našimi hostiami. Dnes s nimi boli Jaro Bekr a Peter Modrovský. Ďakujeme pekne. Aj dnes to už definitívne máme za sebou. Želáme pekný zvyšok večera alebo popoludne, ak následujete v repríze. A tešíme sa opäť dovidenia s reláciou Nikto nie je dokonalý. Majte sa fajn, ahoj.